叭叭叭叭叭叭叭叭叭叭叭叭叭叭Bam, čaute, to je Gogo. Vítajte pri ďalšom videjku s Oculus Riftom. Keďže mal moje prvé video s Oculusom obrovský úspech a najviac sa vám páčila hororovka na konci, rozhodol som sa dneskajšie video venovať čisto hororovke práve na Oculus. A na ňom je najhoršie to, že keď sa zlaknete, tak nemôžete sa pozrieť preč od obrazovky. Máte to stále na očiach. Takže pamätajte, ja sa s Oculusom budem bať určite viacej ako vy pri pozeraní tohto videa. Na dnes som si vybral hru Doors of Silence, počul som o nej len dobré hodnotenia, ale nevidel som na ňu ešte ani jeden let's play, takže neviem, čo mám čakať. Ideme na to. Táto hra používa jumpscares, už to je dobré znamenie. Kto má problémy so srdcom, nepokračujte. Hej! Stlačte A alebo Enter, aby ste pokračovali. Ja si zvolím Enter, ako trafím. Enter. Fúha, OK diváci, takže už to mám nastavené dokonca aj tak, že teraz niečo počujem. Je to vynikajúce, grafika vyzerá super. Už si tu môžem rozhliadať po miestnosti. Takže začíname na počítači, ktorý má blue screen. Áno, Windows, jasné. Ó, niečo tu hrozne bzučí. Čo to je klima? Čo to tu majú? Tá halúzia sa dole a hore môžem rozhľadať iba s Oculusom. Myškou to nejde. Myškou iba do strán. Tak koukneme, co to máme tady v hrdzavý skříni, ty vole. A je tam kľúčik. Toto sa nepodobá na mňa, že som taký laker. Skúsime túto. Ja sa fakt musím pozerať očami tam, čo keď chcem niečo zobrať. A mám to hrozne nahlas. Táto hra je hrozne pekne ostrá. Asi prvá vec na Okuluse, čo je fakt dobrá. Ešte pre istotu prezrieme túto krabice, ktoré tu máme. Ale tu už nás nič nečaká. Tento roh je príjemný. Toto je môj obľúbený roh. Počujete, je tu ticho. Ideme sem a... To táto lampa určite sičí. Stará neonka. To je dokud sa praskne, tak neviem prečo funguje. Tak máme kľúčik, tak už sa asi dostaneme aj von z miestnosti. O bože, prečo ste tak hlasné dvere? Dá sa to zasnúť? O, super, hudba. To je vždy super, keď v hre niekto začne hrať na piane. Vôbec to není creepy, vôbec. Toto, otvoríme tú skrinku, ktorú máme dole. Ďalší komiks sa zdá. V tejto hre budeme zberať komiksy. To je asi tá podstata hry. Iba proste zberáte komiksy, ste americký študentík. Snad to aj nič horšie nebude. Tam je hrozná tma, tam nejdem. Dúfam, že... To som sa už zlákol toho. Nemajú tu nejakú baterku? Že by si Dančo zobral baterku a posvietil by si troška kam ide, lebo... Tu absolútne nič nevidím. Víte, aká tam je tma? Ideme radšej sem. O! To čo bolo za buk? Hen. O! Som tak poskočil. Skúsme ísť kúknúť sem. Máme nájsť safe room key, takže sem budeme zrejme utekať, to je bezpečná miestnosť. Hrozne hlasno to hrá. Víte, tam je komiks za tým skrytý. Mi svieti. Haha! Som ho v tej tme ani nevidel, len on zasvietil. Áno, krásne Mozart, dávaš si to dobre. Súpiš moci a kde sa skrývaš, prosím ťa? Táto hra sa asi odohráva vo Viedni. Ktoré dvere sa otvorili. Počujete kroky? A Mozart prestal hrať? Asi... Neviem, prečo ma napadli Mozartové gule, neviem, čo som s nimi chcel povedať, poráč. Zoberme časopis a tam tie dvere sa zrejme otvorili a niekto odišiel, takže tam bol ten koncert na piáne. A Mozart išiel, neviem, do samošky. Na nákupici. Netuším. Gel na svoje krásne biele vlasy. Určite sa za mnou zavre. Ako inak, BOOM! A ne vôbec. Dobre, niečo čo som nečakal. Tu na zemi niečo lesklo biele. Dajme tomu, že to je krv jednorožcov, nebudem sa vyjadrovať, čo by to ešte mohlo byť. Na tom ultrafialovom svetle. A my schádzame do nejakej pivnice. Super, to by som určite v realite neurobil. To by som sa tam radšej hore niekde zakempil. Fuj, do akých sračiek tu zase schádzame, víte? Po hnedej vlhkej podlahe tu kráčam. A máme na výber i sem, do zabarikadovaného vchodu. Tu vyzerá detská tvárička, tam taký kus na tom skle, taký rozbitý. Iba mne to zdá asi. A potom túto do močialov. Toto mi pripomína Outlast. Takto sa brodiť močialmi a to nie je dobré znamenie. Určite ma niečo vystraší. Aj tak sa zlaknem, aj keď to oznamujem predom. Fuj, tá voda je kvapka. Ja to nechcem hrať! Už teraz je tu creepy, nepríjemná atmosféra proste. Mám zovretý žalúdok a vchádzam do niečoho, do čoho nechcem. Ja sa to zblázním. Mne fakt drbne z tejto hororovky dneska. Už som dlho nehral hororovku. Tu je nejaký ventilátorik. Super, aspoň nám to tu rozfúkava hovna po ksichte, ešte lepšie. Ale ne, je to určite lepšie, ako keby tu mal byť ustátý vzduch smradlavý, že nám to tu prefúkuje. A tie dvere na konci vyzerajú moderne. Fuj, to som jak ponorený teraz, ty hovna, jak som išiel po schodoch dole.
Či ma mne sa to zdá? Henak som hlboko v tom. Fú! To ma vedel na krku. A ideme ku dverám. Tam budú určite oči. Nejaký delfíny zvuk tam je. Haló? A tam niekto je? Haló? Čo to tam robíš? To nie je človek, to je nejaké úzke, to je nejaký mimozemšťan. Wow, čo si spravil ty, Dilino? Dobre, tak to asi znamená, že mám ísť prežiť tých dverí, že? Niečo spustil a hrozne mi to hučí na tých slúchadkách, ale hrozne, hrozne mi to hučí, nič nepočujem. Keby ma teraz ľudská vystrašila, by to bolo absolútne nefér, pretože by som si vytrhol slúchadka, rozbil mi mikrofón! Tam sa niečo obesilo. Ahoj. Ahoj, ty si Mozart? Fúha. Dobre si to tu vyskal, odkiaľ vypadol. Ten musel byť pripravený na tej tyčke, iba ma chcel vystrašiť. Drajas, nega! Drajas! Krásne polky, ešte má na nich chlpy. Dobre, nebudeme to rozobrať, jeho chlpy, ideme ďalej. Mal sa depilovať, keď už išiel skočiť. Proste, to je môj názor. Akože keď sa tu prezentuje už obesený, tak aspoň mal byť na to pripravený pekne. Teraz to začne byť creepy, keď tu začne byť mŕtvoli. Haló. Tu je Dano. Mestská čistička Bratislava, haló. Či Viedeň, keďže tu bol Mozart. Mestská čistička Viedeň, prečo si mám tu vyčistiť kanály? Odsať hovienka. Krv jednorostá, no super, na to sa nestarám. Už to niekto bude hore. Sme späť hore. Tuto sa nič nezmenilo. Furt to tady bliká. A ten safe room, keby sa otvoril, to by bolo mega. Či nič? Možno som ani nemal ísť hore, ja neviem. Ja netuším. Skúsime to. Fajn, to safe room key. Aha, tak sa nedostaneme ďalej. Vyzerá to tak, že sa budem späť vraciať do kanálov. Super! Super späť do toho spradu. Teším sa, hrozne. Haló? Mama, tu je niekto taká? Mami? Nemôžem vyplazovať jazyk, lebo si ho prikusnem, keď sa zlaknem. Super kanalizácia, toto tu. Možno som mal z tej mŕtvoly vytiahnuť kľúč a on mal ten safe room key. To je možnosť, to sa stáva v hororovkách. Super, tu nám preblikáva. Ale upozorujem predom, do tej rite mu šáhať nebudem. Haló, klik. O, tu sa otvorili dvere, to som si aj nevšimol za ním vlastne. Pokračujeme ďalej pri tom ventilátore. Dobre. Ale sú tu schody hore, to je optimistické, že nemusíme ísť nižšie do podzemia, ale môžeme ísť hore. Neviem, či si to čo nás ešte čaká, ale... Haló? Ja si myslím, že... Shit. Sa nemôžem ani poškrabať na nos, lebo ma okľus tlačí. Si myslím, že keď skúšam taký pritepený hlas, tak aspoň na mňa nebudú útočiť. Schody. No dobre. Super, a kam tie schody vedú? A prečo to je všade takéto modré svetlo? Toto mi pripomína jednu nočnú moru, čo som mal. Proste bol som v takej opustenej čističke vôd. Neviem, nepýtajte sa ma, prečo som bol v sne v čističke vôd. A proste chodil som takto po prázdnych miestnostiach veľkých a bola tam hrozná ozvena. A ozývali sa zvuky, jak padajú veci na zem a ja som... Posratý som z toho bol. Čo to? Nejaký budíček, alebo rapkáčik? Hokej sa blíži, alebo čo, že tu, máme tu rapkáčiky, ha? Skúsime ísť sem, toto je svetlejšie. Geniálne. Super, kreslo na kolečkách. S utrhnutými putami. Takže vôbec tu niekde nebehá nejaký blázon. Už to začína byť tak creepy, že by som kľudne aj špeky ho veľmi rád prijal. Aby tu bol. O, špeky, ale mi chýba. Špeky, už si mi chýbal. Menej ako nejakých vychudnutých tuto, nejaké kokainové šlapky, ktoré tu behajú zbláznené. Dobre, takže upratovačky zbláznené tu určite nebudú, lebo kúkajte na tie okna. Hrozné niečo. A tu máme záži, tady máme božskou záži, tady bude Kája. Tady bude božskej Kája! Kája, seš tady? Niekde tu je Kája. Kája zahnal Mozarta, tak to bolo. Preto zmlkol vtedy s tým pianom. Vyskúšame. O, ide to! Ja už som si myslel, že to bude zavreté. No dobre, teraz ma to tu zavre, ne? Neviem, čo mám čakať, fakt. Niečo zlé sa to stane. Super, čo mám robiť v tejto miestnosti? Určite sa to niečo stane. O, tu je ďalší komiks, vlastne, ktorý si mám zobrať. A kľúčik! Čo to je za kľúčik? Mohlo by mi napísať, čo to je za kľúčik, ale tipujem, že to je ten safe room key. A teraz celou cestou späť do tej prvej miestnosti.
Wow, teším sa. Kájo, Kájo, si tu niekde ešte? Dobre, dobre, chlape. Zostaň tam vo výšinách. Musí mne tam ale chtít. Kájo, buď prosím ťa môj aniel strážny, lebo ja neviem. Ten sa fakt bojím, ešte mi to nesvetlo zhasínajú. Teď a tady. Wow, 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 rapkáčiky, klidek, klidek. Slovensko vyhráva 2-0, máme ešte pohodu. Kájo, prosím ťa, zastraž ich alebo niečo, ja neviem. Dívam sa na to pri poslechu a mám z toho radosť. Teraz sa musíme bezpečne dostať späť a neodbáčať z cesty. Neraz sa nejak pošprintovať trošku, lebo toto tempo není veľmi príjemné. Tadiaľ to som išiel, že? Ja neviem. Dúfam, skúsim to. Ak som sa pomenul, tak sa zblázním. Nerobte hluk, prosím. Sa tu začína tá turbína, počujete to? Takže späť do sraček. Back to the roots. Back to the shit. Čo to tu bliká? Mám zimom riavky na stehnách. Prísahám. Ja sa nechcem ani obzerať. Čo to tu rabká? Tam niekto začne naháňať, ja to viem. Úplne to viem. Tam bude nejaký blázon. Mám všade zimom riavky. Všade, všade. Nepozerám sa tam. Nepozerám sa tam. Nechcem ísť na tú chodbu už. Fuha! Fuha! Teraz mám tak stuhnuté nohy, by som vám to ukázal, ale nedá sa. Tam niekto stojí za tými dverami, alebo sa mi to zdá? Dúfam, že sa mi to iba zdá teda. A to nie sú dvere, ale výťah, takže to bol nejaký odraz. Nie, tam niečo hore bude! Ne. Sekundu, dám si do sluchatka iba na sekundu. Test. Ľudská, si doma? Není, dobre. To je dobré, lebo ma nevystraší. Aspoň som trošku tie zimomriavky zahnal za tú sekundu, čo som mal dole sluchatka. Super, a v tom safe roome bude niečo zlé proste, úplne si, že... Ha! Týpek získal kľúč, si myslíš, že bude v bezpečí? Teraz to otvorím a... Ne. Dobre, poďme na to. Klik! Čo? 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 O, o, už som tam! Hej, čo sa stalo? Wow, wow, wow! Som to zabugoval normálne až tak, že som sa tam preletel cez stenu. Dobre, tak to nebol safe roomky. Lebo to znamená, že sa budeme musieť vrátiť zase do sraček. A prešiel som celú mapu úplne zbytočne. Wow! Kájo, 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 kde seš? Kájo! Prečo je tak tichý? Je ďaleko niekde. Chráň ma! Čo? Čo to je? To nejí Kája. Ha? Ha? To je Elenka! Vondrinka! Aj ty si tu! O, moji anjeli strážny head. Mám tu Káju, Vondrinku. Úplne super sú. Dajte duo vy dvaja. To je on čo? To je moja. Ideme ďalej. Takže sem doprava ísť. Tam sme ešte neboli. Do týchto dverí to bude pasovať určite. Táto hra bude dlhšia, než som si myslel. Neodflakli to. Lebo väčšina Oculusoviek je tak na 15 minút, max 10. Uhoho! Našli sme dvere, kam to patrí. Aha. Rapkačiky. Aha. Super, už tu máme aj nejakých pánov v bielom. K tomuto sa asi už nechcelo počúvať Kaju. Dobre Kaju, vidíš, zahnal si ho. Henek si rachol one hlavou o stenu. To je to pravé. Dúfam, že stolen sochy a nebudú sa hýbať, jak v niektorých horovkách, ktoré som videl. A ten má červené oči. To je creepy, to je hrozne creepy, idem z nich krv. Víte, kúkal hokej, preto tie rapkáčiky a začali mu krvácať oči, lebo prehrával. Fúha, teraz mi to stichlo, keď som sa na ne pozeral. Fúha. Fúha, nechcem sa mu pozerať do očí. Tak... Počujete, keď idem blízko k nemu, tak to začnem prehučať. No tak idem ďalej, idem to obísť, takto okolo. Taradam tam, taradam tam, taradam tam. Kúknem ešte na tohto. Títo už podľa mňa prehrali, tí už vypadli z majstrovstiev. Má tu komiks, díky moc, priateľu, díky moc. Čo ti to tam ide? Wow, mám security roomky, bol pri tom, ale vypol som ho hokej. A hej, postavili sa ku dverám, sú nasratí. My sme to sledovali, Dano! My sme to sledovali! Dobre, moji, tak dobre, ja vám to kľudne zapnem znova, dá sa to zapnúť, aby mi dali pokoj? Sa to nedá nahodiť, super. Prosím vás, pustite ma? Nebudem sa im pozerať do očí. Neobzerám sa. Nekúkam sa, tam je čo je oproti. Vidíte to, alebo sa mi to iba zdá?
Ty kokos, to je jaký golem, alebo jaký Hulk. Nejaké veľké... Wow! Uteká rýchle, ešte ty kripel! Ty kripel! Mám tak stuhnutú hruď, kúkajte, je tam vidieť? Úplne také... husacinky. Ľudská? Ani tu, dobre. Slažte štart, aby ste pokračovali. Počkaj na príležitosť a uteč. Čo to je? Aha, my sa môžeme kúknuť! Fúha, to je nejaký bielý muž, vyzerá jeden z nich. A v slow motion sa ku mne blíži naháč, už ma drží za riťku. A má krásne zošebrené brúško. Trošku nezaostrený, ale dobrý si. Tak skúsim na enter. Má to respawne niekde, že? Aha, mám znova vyskúšať toto s týmito dvoma. No okej, tak pôjdem iba kúsoček a počkám, aby sa rozbehol sem a potom v tej miestnosti to nejak obehnem. Poď sem, chlape, ha? Ha, pod na mňa, už viem, čo urobíš. Teraz nevidíme, ale tiene, to je divné. Či za dverami? No to vôbec není. Aha, novinka. Tak už máme ten safe room key, takže ideme rovno smerom späť. Fuckers, nebudem sa to zdržovať s vami. Kajo? Počujete? No, ja nič nepočujem. Sa na mňa vysiela. Elenka! Vondri. Nič? Super, takže som na to sám. Díky moc, moji anielkovia. Nebude tu ten obesený, ne? To by som sa zosral. Mhm, není tu. Takže to niečo zmenilo. Je tu krv. Nechcem vedieť, čo sa stane. Ne! Niečo bez znáhaneť. Prerazí to tam tie dvere, ne? To je tma. Nič sa nám môže stať. Nič sa nám nestane. Aj keď ma opustili anieličkovia, nič sa nám nestane. Už sme iba kúsok odtiaľ. Kajo! Stále nič. Už sme tu. To už dáme ten meter. To už... Nikto sa po mne nemôže rozbehnúť. Mám zaťaté zuby. Nikto sa po mne nerozbehne. Poďme na to. Enter. Ó, sme tam! Toto má byť safe room, takže dúfam, že to je za nami. Poďme. Bere baterku! Super, zoberiem baterku a dojde prúd. Wow. Fú, aké ticho, to je nepríjemné. Máme tu kresbu, ako to je prepichnutý muž, za ním smrtka. To sú nejaké starožidovské obrady. A máme tu pianko, aj so spevníkom. Poďme na to. To by sa Kaja mohlo vrátiť, keď bude počuť spev, ne? Že ho to znova chytí. A čo to tu ešte máme? Jakú postielku? Dobrá. Kvalitka. Není preležená vôbec. O, zbraň! Hoho! Teraz sa ma bojte vy socky. Teraz budem strieľať. Rick Grimes in the house, motherfucker. Čo sa deje? Gratulujem ti! Čas hry 21 minút 8 sekúnd. Comics 6.10. Ak sme to dali? Dobre, ja som sa bál, že to bude pokračovať. Mega, takže ak by ste chceli... Metabolické nejaké potíže. Teraz to rozbalíš, hej? Kajo, teraz to rozbalíš, hej? A... Ticho. Mal si mi pomáhať, keď som hral. Dobre? Na to. OK, ak chcete viacej hororiek na Oculus, tak určite nezabudnite hodiť like. Každý like si vážim, myslím to vážne. Bol to fajný zážitok, ak si hru chcete stiahnuť, link vám hádžem do popisu. Takže tí, čo máte Oculus, prajem vám príjemné pokakanie sa. A my sa vidíme na budúce pri akom inom videjku. Čaute!